Ručičky hodín sa posúvajú najpomalšie vtedy, keď stojíte nad mŕtvým telom staršieho muža s ružovou plastovou žilotkou v ruke. Máme 9. ročník a počas uplynulých 2 rokov sme boli online. Malo to vlastne 7 dní a teraz sme konečne po 2 rokoch na život, tak sa z toho tešíme. Čítalo sa 7 kníh na 7 stanovištiach. Medzi čítajúcimi boli napríklad vysokoškolskí pedagógovia, speváčka Katarína Koščová či herec Dušan Ambroš. To sa nedá odmietnúť také niečo, lebo toto je taký, že môj dream job, ja by som veľmi chcela čítať náhlas ľuďom. A tak sa teším, že mám možnosť dnes. Som tu, no ale s prestávkami je to, takže možno nejaký 4. rok, s tým, že 1 alebo 2 roky som bol v organizačnom týme. Budem čítať z knihy Daltona Trumba, Johnny mu dali pušku. Nežiadam slušný ani dôstojný či slobodný život. Aj si sa nejako pripravoval, čítal si to už doma? Čítal som to veľakrát doma, čítal som to aj teraz, ale musím povedať, že je to veľmi ťažký text, lebo je to ťažká téma, ale verím, že nechcem povedať, že budú mať poslucháči zážitok, ale verím, že to splní svoj účel. Čítanie prebehlo aj v CEO kryte Univerzity Mateja Bela. Na tajomnom mieste sa čítala tajomná kniha s tajomnou témou, ktorá bola o tom, ako to vyzerá v krematóriách a ako sa máme tešiť alebo netešiť na smrť. Organizujeme to kvôli tomu, aby sme upovedomili verejnosť a trošku ich naviedli k čítaniu, aby sa priblížili ku knihám a aby sme združovali spoločnosť v Banskej Bystrici. 9 rokov som tu taká stálica, tak som si povedala, že tento rok to nemôžem určite nechať tak plávať a som tu. 9. ročník bol venovaný Ukrajine, aj preto bola väčšina kníh spätá s témou vojny a strachu. V jednom prípade bolo čítanie venované aj deťom. Ešte odporúčam jednu knihu od o Kalmanovi, ktorá je o Islande a o chlapcovi, ktorý chcel byť šerifom a chcel vyšetrovať.